Od miliónov v Neveril som Arke tomu, že po moja manželka by sa basketbalovou dopustila loptou. akéhokoľvek protizákonného Nekonečný konania. kolotoč Matovičovho populizmu. Slovensko sa opäť raz nachádza v štádiu, kedy politický marketing pretláča racionálnu diskusiu do úzadia. Ak chcete pochopiť súčasný stav slovenskej politiky, stačí sa pozrieť na Igora Matoviča. Človeka, ktorý dokáže s neuveriteľnou ľahkosťou prekročiť tie najťažšie podozrenia zo svojej vlastnej minulosti a vytvoriť z nich novú žiariaciu show pre ulice. Klesol tak hlboko, že ide už aj po našich deťoch. Po Slovensku organizuje túr, ktorej súčasťou je súťaž, v ktorej deti hádžu loptou do koša. Na tom by nebolo nič zvláštne, ale viete, aká je výhra? Mikina s nápisom Dosť bolo Fica. Malé deti, ktoré sa prišli hrať basketbal, si Matovič vybral ako terč na svoju nenávisť voči premiérovi. Toto nie je politika. Toto je zneužívanie detí na politickú propagandu. Dieťa si nehádže na koš, pretože mu ide o Fica. Na námestiach vidíme známy obraz. Basketbalový kôš, do ktorého ľudia triafajú lopty. Rozdávanie mikín, humanoidní roboti, fotenie selfiečok a prísľuby rôznych odmien pre voličov, ak odpovedia na správne otázky. Politika sa tu zmenila na púťovú atrakciu. Človek hodí loptu, získa mikinu a povie si, to je ale chlapík, ten im to zas natrel. Málo kto z tých ľudí na námestí si však v tej chvíli spomenie na príbehy, ktoré za týmto politickým zjavom zostali. Príbehy o kostlivcoch, ktorí neustále herkajú v skriniach jeho politickej minulosti. Kapitola 1. Kostlivci v skrini, kauza, Arka a selektívna pamäť. Klamali v tom, že je nejaká Arka Kapitál. Tam Pavlinka nemala ani jedno jediné euro. Klamali v sume, že 10 miliónov eur, nebolo to 10 miliónov eur, ale v inej firme dokopy 600 000. A klamali v najpodstatnejšom, čo sa teda podľa mňa dotýka najviac aj mňa, aj mojej manželky, je to, že zvýhodnil som ju vlastne, poskytol som jej nejaké informácie a protekčne som jej vybavil, aby tie peniaze vlastne odtiaľ si vytiahla a takto vlastne okradla všetkých ostatných veriteľov, ktoré v tých firmách sú. Všetky peniaze naďalej v Arka Investment má uložené a úplne rovnako ako ten najmenší veriteľ bude čakať na to, ako dopadne konkurs, alebo teda to insolvenčné konanie, alebo reštrukturalizácia, alebo niečo podobné. Od začiatku, keď sa ma to tu opýtal redaktor, myslím, že z Nového času a potom neviem, ktorý redaktor alebo redaktorka na Moste, keď sme otvárali v Komárne, tak mi to neišlo do hlavy. Jednoducho neveril som tomu, že moja manželka by sa dopustila akéhokoľvek protizákonného konania. Článok z portálu Eurorešpekt pod názvom Matovičovi kostlivci poukázal na tému, ktorá do dnešného dňa zanecháva trpkú páchuť. Ide o kauzu Arka Kapitál. Fakty boli nepústne. V čase, keď finančná skupina Arka smerovala do krachu a stovky drobných investorov počítali straty a prichádzali o svoje celoživotné úspory, rodina lídra Oľano bola podľa mediálnych správ vyplatená, počúvajte správne, v plnej výške aj s výnosmi. Vyšetrovateľ Jozef Šátek vychádzal pri svojich otázkach na Igora Matoviča, ktoré zverejnil na Facebooku, alebo teda takú tú rýchlu analýzu toho problému, práve z prospektu týchto zmeniek a predpokladal, že práve tieto zmenky má nakúpené Pavlína Matovičová a mnoho ľudí, ktorých poznám, vychádza z toho, že tieto zmenky má nakúpené Pavlína Matovičová, čo nie je pravda. A zároveň nás to má zaujímať pretože tu nejde v tomto príbehu len o Pavlínu Matovičovú, ale ide o širší problém skupiny Arka, ktorý sa týka veľkého počtu drobných investorov. Ja o tom nič neviem. My máme s manželkou rozdelené bezpodielové spoluvlastníctvo a Pavlínka si investuje sama.
Pre bežného občana to bol okamih neuveriteľného cynizmu. Politik, ktorý postavil celú svoju kariéru na boji proti finančným skupinám, našim ľuďom a nečestným výhodám, využil pre vlastnej rodine presne tie isté právne ale to si vysvetlíme tiež ďalej kúsok. K tým zmenkám, prečo ich nemá Pavlína Matovičová, je dôvod taký, že tieto zmenky boli na nominálnu hodnotu 25 000 eur, teda na tú zmenkovú sumu. Ten, kto chcel túto zmenku, musel do Arky vložiť 23 000 eur, 566 eur a 63 eurocentov, to je hodnota tej investície, a Arka mu po 370 dňoch, Arka mu slúbila, že po 370 dňoch mu vráti presne 25 000 eur. Opakujem, tieto zmenky Pavlína Matovičová nemá. Adam, je ťažké kúpiť si takúto zmenku? Môže si ju kúpiť. V reštrukturalizácii Arky prišiel o všetko. Rodina samoukresaného bojovníka proti korupcii vyšla z prípadu s plným účtom. Orgány činné v trestnom konaní zostali nečinné. Tento narratív sa stratil v šume pandemických opatrení, tlačoviek a politického chaosu. Ale kostlivec v skrini zostal. Arka v Českej republike, nevyšlo mu to. Sú k tomuto návrhu priložené zmenky a tento návrh je oficiálne zverejnený. Ako môžete tieto zmenky vidieť? Sú to zmenky, jednak je to v slovenskom jazyku napísané, vidíte v pravom dolnom rohu názov emitenta, spoločnosť Arka Investments. Na vypísanej zmenke je už aj holografický prvok, ktorý má zabezpečovať nejakú minimálnu úroveň zabezpečenia proti falšovaniu. Na jednej z tých zmeniek vidíte aj aval, teda ručenie vedúceho predstaviteľa. Znovu vracia ku svojim koreňom. No dovádza ich do absolútnej absurdnosti. Namiesto ponuky vecných riešení, programových téz či reflexie vlastného zlyhania vo vláde prichádza s čistou emóciou a rekvizitami. Poprvé basketbalový kôš. Zredukovať politický zápas na to, či sa loptou trafíte do basketbalového koša na námestí, je brilantný, no zároveň smutný marketing. Mení to občana z premýšľajúceho voliča na diváka v zábavnom parku. Po druhé, mikiny a rekvizity. Rozdávanie podpisovaných mikín vytvára dojem komunity. Mládež odchádza s mikinou, rodičia s nálepkou. Obsah zostáva nulový, no vizuálna stopa v uliciach je obrovská. A po tretie, provokácia namiesto vízie. Matovič absolútne neponúka odpoveď na otázku, ako spravovať krajinu bez chaosu. Jeho jedinou ponukou je opäť to isté. Vyhrotiť emóciu a ukázať prstom na nepriatelia. Zhodnotenie je jednoducho jasné. A otázka znie, prečo mu to stále funguje a v čom je také nebezpečenstvo? Zostáva nám položiť si kľúčovú otázku. Ako je možné, že mu to stále prechádza? Odpoveď je jednoduchá. Slovenská spoločnosť je unavená z tradičnej politiky a tradovaných sľubov. Matovič dokonale rozumie ľudskej psychológii. Vie, že časť ľudí nepotrebuje počúvať o percentách HDP, či reforma zdravotníctva. Chcú vidieť súboj, chcú vidieť show, chcú vidieť pocit, že niekto za nich vykričí hnev na námestí. No cena za toto divadlo je jednoducho vysoká. Kým ľudia hádžu lopty do basketbalových košov a za novú mikinu, zabúda sa na minulosť kauzy Arka a zlyhania počas riadenia štátu či rozpad vlastnej koalície, sa vyparia v díme nových predvolebných atrakcií. Degraduje sa politická diskusia a namiesto vecnej opozície dostávame pouličnú performáciu. Hádzaj loptu do koša. Na námestí môže byť zábavné. Nosiť novú čiernu mikinu s politickým podpisom môže byť pre niekoho imidžové. Keď sa však zhasnú svetla na námestí, vypnú sa reproduktory
a rekvizity sa odložia do dodávky a zostane tu tá istá krutá realita. Realita krajiny, v ktorej sa kostlivci z minulosti nezmizli. Len ich na chvíľu prekryl potlesk tých, ktorí uverili, že hod loptou na kôš vyrieši problémy Slovenska. A čo si o tomto myslíte vy, vážení priatelia? Zanechajte nám váš komentár. Ďakujeme vám, vaša politická konzerva.